Niekoľkokrát v minulosti boli v Žarnovici oceňovaní najlepší športovci. Konalo sa to nepravidelne a menili sa kritériá hodnotenia. Dnes sme pre vás pripravili do vysielania našej relácie záznam z oceňovania najlepších športovcov mesta Žarnovica za rok 2009, tak ako sa to uskutočnilo 19. februára 2010. Novinkou bolo, že za každý druh športu mohol byť ocenený len najlepší jednotlivec bez rozdielu vekových kategórií. Ďalšou zmenou bolo, že ocenený mohol byť nielen člen organizácie, ktorá pôsobí v Žarnovici, ale aj občan Žarnovice, ktorý dosiahol športové úspechy v organizácii, ktorá nemá v Žarnovici pôsobnosť. Návrhy na ocenenia museli však spĺňať základnú podmienku, aspoň 3 úspešné umiestnenia minimálne na úrovni okresu. Keďže k športu patria neodmysliteľne tréneri, bolo udeľované aj nové ocenenie najúspešnejší tréner mesta Žarnovica za rok 2009. Podľa rozhodnutia Komisie kultúry, mládeže a športu pri mestskom zastupiteľstve bolo na ocenenie navrhnutých 10 športovcov a 6 trénerov. Ktorá vás vrhá do dňa a nutí siahať až na dno svojich síl. Chvála pohybu, v ktorom človek svet dokazuje svoje schopnosti. Lebo len v pohybe sme si istí vesmírom pod nohami, nekonečnou pravdy a pravdou nekonečnou. Vážené dámy, vážení páni, vážení športoví priatelia, vítam vás v tradícii nášho mesta, kde budú dnes slavnostne vyhlásení a ocenení najúspešnejší športovci mesta Žarnovica za rok 2009 a úspešní športoví tréneri. Slavnostný obrad odovzdania ocenení vykoná primátor mesta Žarnovica pán Kamil Danko, viceprimátorka mesta inžinierka Alena Kazimírová a vedúci oddelenia kultúry, mládeže a športu pri Mestskom úrade v Žarnovici, inžinier Jozef Piecka. Prosím vás, pán primátor, o slavnostný pohovor. Takto netradične, ale som presvedčený, že najpríliehavejšie som si vás dovolil na úvod osloviť všetkých tu prítomných v našej obradnej sieni Mestského úradu Žarnovica, ktorí sme sa stretli na slávnostnom akte pri príležitosti oceňovania športovcov i trénerov nášho mesta. S rozdielom jedného dňa uplynul skoro presne rok, keď sme práve tu slávnostne vyhlásili a ocenili športovcov mesta za rok 2008. Nebola to náhoda, ale zámer, že to bolo práve v čase tesne pred 40. výročím od skutočnosti, čo sa stala Žarnovica mestom. Dnešné oceňovanie je zvýraznené aj atmosférou, keď sledujeme priebeh 21. zimných olympijských hier v kanadskom Vancouveri a držíme palce našim športovcom, keď sa im darí. Tak ako sme si predsavzali tento raz, však oceníme nielen samotných športovcov, ale aj úspešných trénerov. Osobitne srdečne vítam vás, milí športovci, a vás, vážení páni tréneri, ktorým budú odovzdané ocenenia. Verím, že najmä pre vás všetkých ocenených bude tento deň jedným z tých, na ktorý si vždy radi budete spomínať. To, že si ako športovci ocenia zaslúžite,
ste dokázali svojimi športovými výsledkami dosiahnutými počas uplynulého roka? Na základe jednotlivých národov spoločne s vopred určenými kritériami vyhlásime bez určenia poradia 10 najlepších športovcov mesta Žarnovica za rok 2009 a 6 úspešných športových trénerov mesta Žarnovica. Ocenenie športovec mesta Žarnovica za rok 2009 získali Radoslav Fúska, žiak základnej školy na ulici Frana Krála, člen kolkárskeho klubu Mestského telovýchovného klubu Tatran Žarnovica, ktorý práve dnes dovršil 10 rokov. Ročný člen základnej organizácie Slovenského zväzu technických športov Žarnovica a Športovo-streleckého klubu Žarnovica. Ivana Majerová, 16-ročná študentka gymnázia v Žiari nad Hronom, členka atletického oddielu Mestského telovýchovného klubu Tatran Žarnovica. Vo vrhu guľov zvíťazila okresnom i krajskom kole a kvalifikovala sa na kolo celoslovenské, kde skončila na veľmi peknom 11. mieste. Základnej školy na ulici Fráňa Krála, člen oddielu karate Mestského telovýchovného klubu Tatran Žarnovica. Martin Laculík, 20-ročný člen automotoklubu Pochádraha Žarnovica. Aj v roku 2009 dosiahol niekoľko výrazných úspechov. Na Zlatej príle Slovenského národného povstania Žarnovici obhájil víťazstvo z roku 2008. Pán Laculík sa ospravedlňuje v zahraničí. Jozef Streďanský, 20-ročný člen armwrestling klubu Mestského telovýchovného klubu Tatran Žarnovica. Patrí medzi najlepších športovcov v pretláčaní rukou, čoho dôkazom je skutočnosť, že je reprezentantom Slovenskej republiky a zúčastňuje sa medzinárodných súťaží, nemenujúc majstrovstva Európy či majstrovstva sveta. V kategórii muži do 65 rokov ľavou rukou sa stal majstrom Slovenskej republiky. Zvíťazil aj v medzinárodnej súťaži v Maďarsku v kategórii muži do 75 kg pravou rukou. Milan Gejdoš, 30-ročný člen športového klubu Korneho Žarnovica. Tento dlhoročný reprezentant Slovenska v silovom trojboji a tlaku na lavičke dosiahol aj minulom roku mnohé úspechy v kategórii muži Open. Jan Riapoš, 40-ročný člen športového klubu Žarnovica. Pri tomto mene by snáď aj nebolo treba čo povedať. Veď kto by nevedel, že tento dlhoročný reprezentant Slovenskej republiky v stolnom tenise vozičkárov dosiahol aj v minulom roku množstvo úspechov. Pán doktor Riapoš sa ospravedlňoval, je dneska na pána prezidenta na slávnostnom súde paralympionikov v
zo Kanady poprosím ocenenie, aby prezval manažer športového klubu pán Dobrodruha. Lubomír Greger, 23 ročný, do 5 dní, člen športového klubu Kornel Žarnovica. U tohto športovca je výpočet len tých najlepších výsledkov vo svojej juniorskej kategórii skutočne bohatý. Na majstrovstvách sveta vo Francúzsku zvíťazil v tlaku na lavičke novým svetovým rekordom 250 kg v kategórii juniori do 125 kg a stal sa majstrom sveta. Rovnako tak na tomto podujatí zvíťazil v silovom trojboji svetovým rekordom 815 kg v kategórii juniori do 125 kg a taktiež sa stal majstrom sveta. Takže ešte raz gratulujem krásnym úspechom. Dúfam, že sa budem takto stretávať každý rok, mne to nerobí problém. Luboš Krupička, 33-ročný člen miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu Žarnovica. V minulom roku bol členom víťazného družstva 1. ligy Slovenskej republiky Love ryb na plávanú. Zúčastnil sa na viacerých medzinárodných podujatiach v tomto športe a bol členom víťazného družstva na majstrovstvách sveta v Holandsku Almere, kde súťažilo 38 družstiev sveta. Pritom družstvo Slovenskej republiky v 56-ročnej histórii vôbec prvýkrát stálo na stupňoch víťazov. To bola desiatka najúspešnejších športovcov mesta za rok 2009. Za viacročnú, a tým myslíme minimálne 5-ročnú prácu vo funkcii trénera, ocenenie úspešný športový tréner mesta Žarnovica získavajú a budú vyhlásení v abecednom poradí. Luboš Dobrodka, 43-ročný člen športového klubu Žarnovica. Na majstrovstvách Európy v roku 2005 v talianskom Jeselo i Vigio zvíťazili aj Viakoš a rovnako tak družstvo Viakoš Revúcky. Na majstrovstvách sveta v roku 2006 vo Švajčiarsku v súťaži družstiev 3. miesto Viakoš Revúcky. Na majstrovstvách sveta v roku 2007 v Slovinskej krajskej hore zvíťazil Viakoš a rovnako tak družstvo Viakoš Revúcky. Magister Mojmír Felzan, 38-ročný a Jozef Kováč, 42-ročný. Obaja členovia oddielu karate Mestského telovýchovného klubu Tatran Žarnovica. Obaja, dá sa povedať spoločne, viacero rokov venovali množstvo práce ako tréneri v oddiele karate. Isté pre športu verejnosť a zvlášť pre karate nie sú neznáme mená ako Jan Nemčok, Marian Šálka, Alexandra Drogová, Monika Kunčíková, Dalibor Von, Aleš Poprác, Michal Baniari, Zuzana Ješková, Michála Kmeťová, Lubomíra Kellerová, Jozef Červín, Zuzana Zikošová. To sú z tých teraz už starší. Lepisky, 46-ročný člen športového klubu Kornel Žarnovica. Je aktívnym trénerom od roku 2005. Už v nasledujúcom roku sa jeho zverenci Rik Bačinský a Milan Gejdoš stali majstrami Slovenskej republiky v silovom trojboji. V tom istom roku v tlaku na lavičke táto dvojica získala prvé a druhé miesto. Pretekári Riso, Kobela, Grejka... Oceňovanie najlepších športovcov a najúspešnejších trénerov Žarnovice za rok 2009 pripravil Zbor pre občianske záležitosti mesta na deň 19. februára 2010 v obradnej sieni mesta v Dolnom Kaštieli.
Po privítaní tajomničkou SPOZU Jarmilou Tillerovou sa prítomným prihovoril primátor Kamil Danko. Ocenil výsledky, ktoré športovci dosiahli pod vedením trénerov v roku 2009 a poďakoval im za šírenie dobrého mena Žarnovice nielen na Slovensku, ale aj vo svete. Ocenenia na základe jednotlivých návrhov prezentoval inžinier Jozef Piecka, vedúci oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu. Primátor Kamil Danko a jeho zástupkyňa inžinierka Alena Kazimírová odovzdali potom ocenenia a darčeky prítomným športovcom. Kolkárovi Radoslavovi Fúskovi mladšiemu, športovému strelcovi Antonovi Kuklovi, atlétke Ivane Majerovej, karatistovi Milanovi Tomkovi mladšiemu, silovým trojbojárom Milanovi Gildošovi a Ľubomírovi Grégerovi. V ich prípade bola urobená výnimka, keď obaja dosiahli tituly majstrov sveta a Európy. Ocenení boli ešte Martin Vaculík, pretekár na plochej dráhe, Jozef Streďanský z ARM Wrestling klubu, doktor Jan Riapoš, telesne postihnutý stolný tenista a Ľuboš Krupička, športový rybár. Ocenenia najúspešnejších trénerov si prevzali Ľuboš Dobrodka zo športového klubu Žarnovica, magister Mojmír Felzam s Jozefom Kováčom z oddielu karate MTK Tatran Žarnovica a Karol Repisky zo športového klubu Kornel Žarnovica. Ocenení boli ešte Zdeno Vaculík z automotoklubu Plochá dráha Žarnovica a Rastislav Tomaga z ARM Wrestling klubu. Za absolútne najlepšieho športovca mesta Žarnovica za rok 2009 bol vyhlásený Ľubomír Gréger. Bez takých tých regionálnych, či už funkcionárov, trénerov a začínajúcich, ktorí sa možno venujú tým deťom od malička. Ešte raz všetko dobré vám želám. Na zdravie. Na zdravie. Ďakujeme za pekné hrejivé slova na našu adresu. Ďakujeme za vesné dary, ktoré nám ešte dlho budú pripomínať túto slávnostnú chvíľu. Nemôžem nespomenúť aj dotačnú politiku mesta v prospech jednotlivých športových klubov. Nakoniec aj to pekné slovenské slovo za nás. Ďakujeme.